Aj pred víkendom sme pripravili najnovšie správy. Vitajte. Finančná stabilita, rýchlejší hospodársky rast a realizácia reforiem sú prioritami srbskej vlády, ktorá sa snaží zlepšiť životný štandard všetkých občanov. Prízvukoval to prezident Aleksandar Vučić v rozhovore s delegáciou misie Medzinárodného menového fondu, ktorá pozitívne ohodnotila dosiahnuté výsledky v uplynulom období. Pochválila najmä pokrok v priemyselnej výrobe, stavebníctve a úseku služieb, ako aj zabezpečenie podmienok na zvýšenie platov a penzí v budúcom roku. V rozhovore sa sústredili aj na zvýšenie ceny energie vo svete a okrem iného hovorili aj o stratégii pre rozvoj trhu kapitálu v období rokov 2021 až 2026. Cieľom stratégie, ktorú vláda už schválila, je konkurenčný, účinný a transparentný trh, ktorý ponúkne široké spektrum výrobkov a služieb na úrovni vedúcich regionálnych a európskych finančných stredísk. Vakcína Sputnik V, vyrobená v inštitúte Torlak v Belehrade, získala dnes povolenie na používanie od Národného regulačného telesa agentúry pre lieky a medicínske pomôcky. To znamená, že sa od dnes budú využívať vo všetkých očkovacích centrách v Srbsku, povedal vedúci mimovládneho komitétu pre spoluprácu s Ruskom Nenad Popovič. Spresnil, že v Torlaku vyrobili takmer 1,5 milióna dávok očkovacej látky Sputnik V a že do konca roka pripravia ešte 4 milióny vakcín. Po dostatočnom zásobení domáceho trhu budeme vakcínu vyvážať aj do zahraničia, keďže je Srbsko prvou a jedinou krajinou v Európe, ktorá ju vyrába, dodal Popovič. A my ešte pre ilustráciu zverejníme najnovšie údaje o koronavíruse v staropazovskej obci. Za posledných 24 hodín bolo v staropazovskej obci zaregistrovaných 64 novonakazených koronavírusom a celkovo je v obci spolu 570 pacientov. Jedným z hlavných bodov programu na 13. zasadnutí zhromaždenia obce Stará Pazova bolo rozhodnutie o rebalance tohtoročného rozpočtu, ktorý bol zvýšený o 100 miliónov dinárov vďaka zvýšeným príjmom obce a teraz má hodnotu 3 miliardy 182 miliónov dinárov. Toto rozhodnutie bolo schválené väčšinou hlasov, rovnako ako ďalších 17 bodov programu. Namiesto Jeleny Ivančevičovej za nového poslanca z poslaneckej skupiny Aleksandar Vučić za našu decu bol zvolený Aleksandar Tukelič, odborný ekonom z Krneševiec, ktorý dnes zložil poslaneckú prísahu. Poslanci hovorili aj o rozhodnutí o zmene plánu generálnej regulácie Nová Pazová a Krneševce, o rozhodnutí odpisu pohľadávok subjektov privatizácie, či rozhodnutí o zmenách a doplnkoch o založení ľudovej knižnice Dositea Obradoviča. Odsúhlasilo sa, že sa vypíše výberové konanie na riaditeľa knižnice. Poslanci schválili aj rozhodnutie o kúpe parcely s rozlohou 1 hektára 5 árov v Nových Bánovciach pre potreby výstavby nového cintorína, pretože v Nových Bánovciach majú problém s nedostatkom hrobových miest. Vymenovaní boli aj členovia školských odborov ekonomickej školy, technickej školy, základnej školy Simeon Aranický zo Starej Pazovy, základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva z Novej Pazovy a základnej školy 23. október z Golubiniec. Na záver bol vyhradený čas pre odpovede na otázky, ktoré boli podané písomnou formou. Pri príležitosti 77. výročia od oslobodenia Starých Bánoviec v druhej svetovej vojne dnes zaznamenali tento deň položením vencov na pamätník bojovníkom a obetiam, ktorí položili svoj život za slobodu. Predseda Združenia občanov Subnor Podunajsko Blagoje Jekič povedal, že počas bojov v druhej svetovej vojne zomrelo 158 starobanovčanov a najmenej, čo môžeme v súčasnosti urobiť, je s úctou si ich pripomenúť pri týchto stretnutiach. Na slávnostnej ceremónii boli prítomní aj predstavitelia Subnoru Podunajsko a miestnych združení Subnoru Surduk, Belegiš, Staré Bánovce, Nové Bánovce a Bánovce Dunaj. 23. októbra, teda zajtra, si pripomenieme Deň oslobodenia Starej Pazovy v druhej svetovej vojne. Niektoré školy v staropazovskej obci dnes štrajkovali, a to tak, že ani predpoludním, ani popoludní učitelia neodučili prvú vyučovaciu hodinu. Ako pre RTV Stará Pazova uviedla Zorica Jovičičová, riaditeľka základnej školy Božko Palkovlevič Pinky, štrajkujúci učitelia boli v triedach so žiakmi, takže bezpečnosť detí nebola ohrozená, ale hodinu neodučili. Do štrajku sa zapojili aj základná škola Rastko Nemanič Svätý Sáva v Novej Pazove, stredná technická škola v
Starej Pazove, kým napríklad v ekonomickej škole alebo v základnej škole Slobodan Cavkovič Staré Bánovce sa vyučovanie odvíjalo normálne. Ako vysvetlila predsednička Zväzu školstva Srbska Valentína Iličová, zväz poslal ministerstvu školstva pozvanie na rozhovor s Lehotou, ktorá uplynula 19. októbra a výzva ostala bez odozvy, preto Zväz školstva rozhodol, že zrealizuje jednodenný štrajk. Pedagógovia požadujú zvýšenie platov o 15% pre všetkých zamestnancov v školstve. Dnes sa v divadelnej sále v Starej Pazove konala prednáška s názvom Još uvek vozi mali nechodam pre všetky stredné školy zo staropazovskej obce s cieľom zvýšiť bezpečnosť v doprave mladých vodičov. Stretnutie sa konalo inovatívnym prístupom k vzdelávaniu a cez osobné svedectvá osôb so zdravotným postihnutím, ktoré boli obeťami dopravných nehôd. Slaviša Savič a Milica Kneževičová študentom stredných škôl povedali, aká fatálna môže byť mladícka bezohľadnosť pri šoferovaní a môže zanechať trvalé následky. Na základe štatistických údajov štát príde v priemere o 3 triedy mladých ľudí ročne len kvôli dopravným nehodám a faktom je, že pri úmrtnosti populácie mladých až v 50% prípadov je dôvodom doprava. Po prednáške žiaci mali možnosť vyskúšať si špeciálne okuliare, ktoré simulujú stav pod vplyvom alkoholu a narkotík, aby si všimli rozdiel vo vnímaní a šoferovaní s alkoholom či drogami a bez nich. Tento program podporuje Rada pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova, Ministerstvo vnútra a lokálna samospráva. V Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov usporiadali vyhodnotenie 11. ročníka fotosúťaže, ktorej témou bol školský život vojvodinských Slovákov v minulosti a tiež pripravili retrospektívu fotografií všetkých doterajších ročníkov. Témou tohtoročného fotokonkursu boli dobové fotografie znázorňujúce žiakov, učiteľov, budovy škôl, vyučovanie, kultúrne, športové, súťažné, spoločenské a iné školské a mimoškolské aktivity žiakov a reálie súvisiace so školstvom vojvodinských Slovákov v minulosti. Za balík fotografií, ktoré priniesla, ocenenie získala Zuzana Ďurovková. Moje abko boli fotografov, otec za tú... Pod nich veľa ostalo a potom ešte mama moja mala, rodina mala, susedovci a oni to chcú pignúť alebo aj zahodia a ja vrajím daj alebo vravia a Zuzka to zbiera, ta neste jej a ja to naozaj mám toľko, že ja to keď som teraz vyberala, to zhadám 2 mesiace som robila, tak si zoberiem lupu plus 5 na dvor a keď takú starú fotografiu na slnko a pozerám, aj na veky nájdem, čo len dvoch, troch na fotografii prepoznám, takých starých, lebo ja veľmi veľa poznám ľudí z Kisáču a niekto sa veľmi podobá, od malička nepremenil parfum. Získané fotografie spolu s ich popisom budú zaradené do elektronickej databázy Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Podujatie je zamerané na podporu zberateľov archívneho materiálu a starých autentických fotografií z našej minulosti, čím sa chce podnietiť záujem príslušníkov našej menšiny o kultúru a dejiny vojvodinských Slovákov a tým prispieť jej zachovaniu. V Novosadskom kultúrnom stredisku Svilara nainštalovali obrazy inzitných umelcov Zuzany Chalupovej a Martina Jonáša. Výstava bude verejnosti sprístupnená do 19. novembra. Dvaja maliari svetového mena výrazne posunuli vývinovú niť kovačickej inzitnej maliarskej tvorby a výstavou pod názvom Z dvoch uhlov im vzdávajú hold. To sú dvaja najvynikajúcejší naši maliari. Maliari, ktorí vlastne otvorili cestu všetkým ostatným maliarom. Maliari, ktorí dostali najväčšie uznania svetovej verejnosti umeleckej. A taktiež, ktorí majú svoj rozpoznateľný rukopis, majú svoj umelecký výtvarný výkon taký, že ich umelecké poetiky sú rozpoznateľné a neopakovateľné v celom svete. Výstava z dvoch uhlov a kniha, ktorá nasleduje, vlastne je ako nejaký súhrn diel, ktoré širšia publika doteraz nemohla
vidieť, lebo pochádzajú zo súkromných zbierok, od súkromných rodín, pochádzajú zo zbierok zberateľov rôznych. A taktiež sme si vypožičali diela z ustanovizní, ktorým maliari za života alebo predali, alebo darovali svoje diela. Verejný podnik Srbiagas Nový Sad oznamuje občanov v domácnostiach aj v priemyselných zónach, že kvôli vykonávaniu prác na spájaní prepojovacieho plynovodu k stanici Nová Pazova pri križovatke s kruhovým objazdom dňa 28. októbra v čase od 6. hodiny ráno do 22. hodiny večer bez plynu ostane celá Nová Pazova, Stará Pazova, Vojka, Krneševce, Golubince a všetky priemyselné zóny v tejto oblasti. V štvrtom kole basketbalovej ligy Srbska basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec budú hosťovať v Lazareci, kde si zahrajú s mužstvom Kolubara. Zápas sa odohrá zajtra o 19.30. Basketbalový klub Stará Pazova zajtra o 19.00 odohrá zápas v rámci štvrtého kola na domácom teréne v hale Park a hráči sa stretnú s mužstvom Sriem zo Sriemskej Mitrovice. Staropazovskí basketbalisti sú po troch zápasoch na prvom mieste v tabuľke, zatiaľ bez jedinej prehry. V 11. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina v sobotu 23. októbra od 14.30 futbalisti mužstva Fénix 1995 odohrajú derby s Jednotou. Omladinac v Nových Bánovciach privíta súperov z OFK Bečej 1918. V 11. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu od 14. hodiny futbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec budú hosťami vo Veterniku. Radničky z Novej Pazovy privítajú Jednotu z Rumenky. Dunavac z Belegiša v nedeľu si zmeria sily v Novom Sade s mužstvom Index. A ešte 11. kolo Sriemskej ligy. Sremac z Vojky v nedeľu ako domáci hráč privíta klub Partizán z Vitojevca. Jadran v Golubinciach očakáva ako hostí futbalistov Ľukova. Tieto dva zápasy začínajú o 14. V sobotu oblačno po celý deň z rána, možný slabý dážď, najnižšia teplota 2, maximálna 11 stupňov. Slabší vietor pocítime prevažne zo severu. Nedeľa, jasná, slnečná, o pár stupňov viac, od 1 do 13, slabý vietor do obeda zo severu, po obede zo severovýchodu. A na záver pohľad do kalendára s menami. Vo Vojvodine dnes oslavujú Dobromil a Sergej, v sobotu má meniny Žitomír a v nedeľu Kvetoslava. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend.